Určitě poznáte jména Koščová, Schindlerová, Bezděda, Predná, Mikla, Jaroš, Tomeček. Byli to účastníci finálovej série prvého ročníka súťaže Slovensko hľadá Superstar. V poslednom finálovom kole 15. apríla 2005 z viac ako milióna SMS-iek získala takmer 612 tisíc hlasov Katka Koščová a stala sa celkovou víťazkou. Katka si na súťaži a ani potom nepotrpela na imidž. Podľa nej bol prvoradý jej hlas. S trojicou hudobníkov sa predstavila v Žarnovici v cukrárni Lucerna 13. augusta 2010. Dnes má 40 rokov a opäť vyzerá úplne inak. Kritika za postavu a zovňajšok sa zmenila na obdiv. Yeah.
Máte dobré. Takže hrajou Danu Špiner na klávesi. Ty jsi už třetíkrát? Či druhý? Druhý. Ah, dobré, ten druhýkrát. A Miro Sirmai perkusie. Prvýkrát. Vylúci som bas gitara. Ja som vám Katarína Koščová dnes večer. Idem poslúchať mikrofón. Ďakujeme a pieseň o jeseni. My sme vám radi zahrali. Jesenné farby, slova, jesenou zas a znova. S jesenou počítají vtáky, čo letia na juh. Jesenné krčí čelo, juh je aj tvojim cieľom. Koščová pochádza z Prešova. Má ukončené magisterské štúdium a spievať začala so svojou sestrou Veronikou. V roku 2005 po skončení súťaže Slovensko hľadá Superstar okrem spoločných albumov účastníkov súťaže a spolupráce na ďalších projektoch vydala aj svoj prvý album. Na Slávikovi v tom roku sa v kategórii speváčka umiestnila na 4. mieste a získala cenu Objav roka. Počas prázdninových letných mesiacov v roku 2010 absolvovala 16 koncertov a po Prahe, Mariánskych Lázniach, nemeckom Norimberku, Piešťanoch a Malackách zavítala do Žarnovice. O týždeň na to sa vydávala za svojho manažéra Michala Pivovara. Z mesta sa presťahovali na dedinu nedaleko Prešova. Ich život to je cestovanie, rodinné zázemie v Kukovej a deti. Katka ďalej spieva pop, jazz, etno. Spolupracuje s úspešnými hudobníkmi, koncertuje a hoci jej piesne nehrajú komerčné rádia, kráča vlastnou cestou.
Ďakujem. Ďakujem.